Takže čaute, moje meno je Dvida a vítajte u nového partu, alebo není to ani part, je to také video. No, ideme si to už postaviť. Bude to super, uvidíte, že to bude super, nebudete nič, bude to super. Neviem, či by som to mal postaviť schody, alebo to nechám takto. Pokúsim sa. No, tuto, keď postavíme tie schody vlastne. Prepáčte, som také trošku šialený, preto tak nerozprávam. No a tuto postavíme tie schody. Nanesem vám na povedať, čo budeme stavať. Budeme stavať kadibudku, alebo niečo také, napríklad tam postavím tam hore. Alebo niečo tam postavíme. Nebude to nič, bude to super. Bude to kadibudka. Keď v dome nemajú žiadne vecko, no tak budú mať vonku vecko. Úplne normálne. Ten není to až také dobré, ale podarí sa mi to uvidieť. OK, stavujeme sem schody. Je to také mininko, také mini to bude. Nič extra, bude to mini. Rastlinku musím odstraniť, to mi je ľúto, ale bude tam kadibudka je podstatnejšie, než bude dodávané. Robím si prdel. Ne, nechcem schody odstrániť. Tak, sem pôjdeme teraz. Škoda, je to. Tak, ešte to ďaleko od normálnej kadibudky, ale to mi nevadí, lebo bude superová kadibudka. Pred niekoľkými minutami, alebo pred hodinkou, som vydal videjko z Minecraftu, alebo pred niekoľkými minutami, a pred hodinkou, a pol, a myslím, že tak nejak to bolo, som vydal z Baby Invasion Special Session, to som vám už hovoril v minulom videu z Minecraftu. Čiže vlastne ja mám otvorený YouTube asi, minútka sa na to pozriem. 1, 2, 3, 4, 5 krát mám otvorený YouTube, tam máme nahrávanie. Tam sa stále nahrať, lebo chystám sa v tento deň vydať strašne veľa videí. Tam som trošku zabral v mojej YouTube kariére. Ač nebudem mať len 3 videá. Ok, to vyzerá dobré, to nie je vôbec zlé. To nie je vôbec zlé. Ok, vrhneme sa na tú kadibudku. Si postavím takto. Si postavím taký schodík. Schodík. Ne, mi sa teraz vôbec nedá, lebo to laguje Minecraft z niečoho. Ok, to postavím takú terasku, jak by som povedal ja. To nazývajú balkón. Terasa, taká malinká, to bude končiť. Prepáč, Rúža, že sa musíte zničiť. To nie je vôbec zlé. Nie je to vôbec zlé. Úplne super to vypadá. Palác. OK. Takže to bude taká kadibudka, nejaká taká malinko. Alebo vecko tam bude. Spravíme tam také vecko, kadibudka, jak by som ja nazval. Taká veľká kadibudka. Aj tak Minecraft nie je reálny svet, môžeme si tam robiť, čo chceme. Aj tak vy do toho nebudete, keď sa diváci, je to môj dom, ja som si ho postavil. Nikdy som nevidel taký dom, taký cave house sa to volá.
že mi nikto neposlal, takže neštěžujte se, já jsem si ho vymyslel. Fakt, já jsem si ho vymyslel, neklamem. Já to bude také okénko pirátské, jak by se mě nazval. Hovorím na seba, že seba by som nazval. Ale to tak nebude. Starobím toto. A to protože ještě nejsem zvyknutý já na mikrofon, takže já si musím zvyknout na... Mně se strašně páčí, lebo ten kryštálový hlas. Počujete ten krystal? To je úplně taky kryštálový, jako... Tohle. No, sakra, je to strom, to zničí. Ne, to je můj dom, to je můj stromček, tak strašidelnou kadibutku jsem ještě neviděl. Strašidelnou kadibutku jsem ještě neviděl. Počkej, urobíme strašidelnou kadibutku. Strašidelná kadibutka, ta. Cez deň to není strašidelné, a cez noc, keď vám bude treba čúrať, no tak to bude strašidelné, ne? Myslíte? Keď budem natáčať s touto mapou videa a uvidíte, že cez noc tam budem bať ísť. A keď nie, tak ste mali pravdu. Že sa tam nebudete bať ísť. Ja sa nebojím ísť nikam, takže ja sa nevdávam ani tak. OK, takže chatrč bude takáto. To vyzerá jaký dom nad mojím palácom. Ale je to pekné, nie je to zlé. Je to dobré. Škaredé věc, to spravíme. Ani jedno světlo tam nedá. Keď to dvere tam dám, to bude extra strach. Počkej, to som ešte nedostával, ja som dostal na toto. Ježiš. Mega strašidelné. Tak to bude, hej, takéto. To si dáme takto vecko. To vecko to bude minút. To si bude tu tak, hej. To je jedna vecko, toto na kraji. Cedulku si nájdeme. Cedule, tuto je cedulka. Jak se nevidíš, jak se robí operáky, tak na slučkách. Vecko s operákmi, yes. To tam je, že také sarastěné, také popraskané. Nevidíte normálně věc, vidíte také, jak jsem povedal, také strašidelné. A to je skvělé věcko. Kotol, alchymia. Dobré, klepa. Tak. Aby se tak moc nebali, tak jim na tu doktorčku. Keď to bude strašně se to je silné. Tam nějaký takovou krůlí do motorčku. Také strašně nevím. Ok, to stačilo, to je tento díl. Ak se vám video páči, dajte like, ako nie, tak dajte dislike, to by som nechcel. Prepač, že nemám spravené outro, ale dneska sme to vydala. Ja získam, že čaute, to je moje outro. Prečo už do videa nedávam intro, prečo? V tom jednom videu zo Simsu dojde, som tam interpretoval, aby ste videli, že jak ja
viem robiť intra alebo niečo také, ak viem pracovať s takými programy. Budem robiť aj Photoshop alebo Illustrator, a viacej Photoshop. Dobre sa mi pracuje vo Photoshope. Nechcem kopírovať ani Goga, ani Hogio. Hogio už robil sexy youtuberov. PewDiePie robil Come to Real Life, alebo Fabilator, jak sa to, ale ani neviem, jak sa to číta. A Google už robil Photoshop youtuberov a Photoshop Celebrate. No tak keď tam uvidím, nejaké kopírujem, no tak budem musieť vymazať tie videá. Napíšte mi do komentu, či chcete, aby sa to natočil, keď hej, no tak natočím, a keď nie, no tak to natočím, ale rád by som chcel. No tak, toto už v ďalšom diele Minecraftu toto postavím také väzenie, jak by som povedal, preto si to tu chystám už. Komu sa video páči, dajte like, komu nie dislike, a to sa nechce. S týmko máte stále v informácii o mojom kanále. Čau.